Dobré ráno všetkým. Takže po včerajšom mega daždivom dni tu máme mega veterný deň, ale aspoň neprší. Trošku mám mokré veci, všetko neuschlo, lebo všetci sme tam sušili veci, takže bolo dosť vlhko na ubytovaní, teda v tej miestnosti, kde sa malo všetko sušiť. Nevadí, dneska mám 27 km, takže ten vietor tak v sušičke bude. Budem taký vysušený za chvíľočku, že si na včerajší dažď ani nespomeniem. Teraz ma čaká 2 km ku jednému takému ikonickému miestu. Volá sa to Cruz de Hierro, Cruz de Fer, železný kríž. A je to jeden taký zo symbolov Kamína. Je to miesto, kde ľudia nosili, desiatky tisíc ľudí sem donieslo, či už na ceste našli, alebo zo svojich domov kameň. To symbol niečoho, čo tu odložia, s čím sa vysporiadajú. Za tým si každý môže nájsť to svoje, tak ako som si našiel ja. No a tí, čo ma poznajú, vedia, že je asi fajn ukončiť nejaké kapitoly, aj tie dobré, aj tie zlé. No a toto ja považujem za takú novú východiskovú situáciu, novú štartovaciu pozíciu do tej právej dospelosti po 40-tke. Takže idem si zašlapať, je to také ikonické momentálne. Z hmly sa vynoril kríž, ale to nie je ešte ten kríž. Takáto je cesta. V hmle som približne 1500 metrov nadmorskej výšky. No a takto si to odšlapem v tej hmle cez hory. Takže pekný začiatok týždňa a buen camino. Čus bus!